Nie je to tak dávno, čo som sa tešil z nových priestorov, z novej garáže, do ktorých som si priviezol všetky autá. Teraz sa tej garáži ale treba sa povenovať aj autám, ktoré mám v garáži a bohužiaľ treba pustiť jedno auto do sveta. Vítam vás pri novom videu. O garáži už teda viete všetko, čo ste chceli vedieť. Teším sa strašne z toho, že mám novú garáž, ale čakajú nás nejaké povinnosti. Konkrétne tu máme bránu a brána bola spravená tak, že mala spravené zamykanie v podstate len znútra. Toto bolo spravené takým štýlom, že v podstate len toto sa zavrelo, dal sa tady zámok. Tak som vymyslel takýto systém. Je to v podstate len navarená taká závora z toho kraja na tento, aby sa to dalo tu hore zamknúť. Tým, že to je len obrúsené a není to natreté, tak to začalo hrdzavieť. Takže si to bude musieť teraz ísť očistiť a nejak to pekne v podstate opaskovať a nastriekať to, aby to malo nejaký vzhľad, aby to nebolo len takéto škaredé a takisto aj namazať túto časť, lebo to začalo vrzgať. Dosť to počuť, keď sa to otvára. No a keď to mám očistené, tak v podstate si to môžem začať paskovať a natrieme to najskôr základnou farbou a potom vlastne na to pôjde až vrchná farba. Základ máme zaschnutý, idem si na to dať teda tú vrchnú farbu. Je to, že Li Auto EG01 kód farby, čo je nejaká čínska automobilka alebo také niečo. Uvidíme, že čo to spraví, mal by to byť CC a podobný odtieň, tak uvidíme. Myslím si, že môže byť určite lepšie ako hrdzavé. Teraz keď máme bránu vyriešenú, tak si môžeme začať robiť na tomto aute. Ja som už na ňom robil niečo, takže sem prestrihnem zábery, jak som vlastne montoval prednú nápravu dole, pretože sa ide celá pieskovať, celá lakovať a v podstate práškovať, nie lakovať, pretože tá prášková farba vydrží dlhšie. Takže ľavé zavesenie máme dole. Tu sú šrouby. Teraz potrebujem ešte toto rozobrať. Všetko pôjde nové, v podstate od ložiska cez brzdy, ramena, ostane len táto tehlica, takže to treba rozobrať. Tehlica sa bude pieskovať a potom práškovať na čierno. Tuto máme uchytený stabilizátor, sú to vlastne 8 šrouby na 13 kľúč a je to tu zahrdzavené a tieto sa ľúbia strašne veľa lámať, aj takisto zo spodu, tuto vlastne čo je uchytený ten držiak v podstate toho stabilizátoru, tak tie šrouby sa zvyknú veľmi lámať, takže to treba vždy dávať na to pozor, keď to človek dáva dole na týchto autách. To treba poriadne namazať, aby sa to neotrhlo, lebo to je v podstate zalisovaný, závarený šroub v tom držiaku a veľmi ťažko sa to potom vyvrtáva von, alebo niečo sa s tým rieši. Potrebujem v podstate teraz predok auta položiť na zem a otočiť si ho opačne, aby bol zadok vlastne na tomto mieste, aby sa mi to ľahšie robilo, lebo dalo by sa to aj takto robiť, len vzadu mám ešte nejaké veci a aj kvôli natáčaniu to bude lepšie, keď to bude opačne, takže musím si niečo na predok vymysleť a otočiť ho a potom zdvihnúť zadok a odmontovať vlastne celú zadnú nápravu. Tam bude treba trošku viacej veci robiť, lebo tam sú aj brzdové hadičky nie že ponad, ale vlastne v podstate na ramená sú vedené brzdové hadičky, čiže to všetko bude treba poodpájať. Máme tu takýto vozíček, ktorý chcem dať v podstate pod motor a pod prevodovku. Som zvedavý, či to udrží, lebo je tam písané, že
tak už není písané, ale bolo písané, že do 200 kg. Takže som zvedavý, či to udrží. Budeme sa tváriť, že toto má cca 200 kg. Ideme sa teda posunúť teraz dopredu a pokúsiť sa to nejak otočiť. Neviem, ako sa tu vytočím, že tu je táto dodávka, ale nejak to musíme vymysleť. Tak, činkvačen to máme na stojkách. Nepýtajte sa ma, ako som to tam dostal. Ten hozíček to nebol dobrý nápad. Skončil. Asi takto nejako. Konečne to tam máme. Takže môžem začať dávať dole nárazník, kolesa, všetky veci. To je plné náhradných dielov, nových náhradných dielov, takže to treba vybrať a rozmýšľam, že si rovno aj ukážeme, že čo sa tam nachádza. Takže z nápravnice je všetko odpojené. Bolo treba odpojiť brzdové hadičky, tú ručnú a nádrž na tom ešte bola. Takže teraz v podstate môžem ísť s celou nápravnicou aj s kolesami aj so všetkým von. Niekto to rozoberá po častiach, ja to mám radšej takto, že si to v podstate celé vyberiem von a potom po kúskoch to porozoberám na zemi. Lepšie sa to rozoberá ako pod autom sa tam proste babrať s niečím. Jedna vec, čo sa akože lepšie rozoberá pod autom, sú pružiny, že sa lepšie vyberajú, lebo sa spodu vie človek stlačiť vlastne to rameno, čiže takto budem asi skladať naspäť, ale chcel som aj na videu ukázať, že v podstate celá náprava vie výjsť takto pekne von. No, tu máme tehlicu. Ako prvé si vlastne vylišujeme von náboj takým spôsobom, že som si našiel orech, ktorý vlastne presne pasuje do tohto. Teraz si to opriem niekde proste na kraj, aby som to neohol, takže za niečo pevné. Jednoducho vyrazím to von. Teraz sa nám rozletelo ložisko v podstate. Ale to nevadí, pretože my vieme aj ten zvyšok ložiska vytiahnuť von. Teraz keď chcem vybrať von to druhé ložisko, v podstate druhú polovicu, tak najskôr si musím vytiahnuť takýto krúžok, čo tam je. Ten tam je vlastne ako poistný krúžok proti tomu, aby sa to ložisko náhodou nejakým spôsobom nevytlačilo von. A tu sú najlepšie dva takéto nejaké ostré predmety, ktoré my si viete ten krúžok vlastne podobrať. A pomaličky ho vyťahovať von, takto dohora. Tu vidieť ten krúžok v podstate. Ja si ho pomaličky vytlačam dohora. Môžem si to niečím prichytiť prípadne. Tým, že ho vytlačam dohora, tak on sa vlastne zároveň aj vysúva z tej drážky.
Tento je taký viacej zaseknutý z tej prvej tehlice, mi to išlo ľahšie von. Takže treba dávať iba pozor, aby sa nepoškodila tá dosadácia plocha, ktorá je vlastne pod tým kľúčkom, aby sa nejak extra nedorýpalo. No, máme to vonku. Teraz vlastne my potrebujeme ten zvyšok ložiska vytlačiť tadiaľto von. To bez nejakého lisu nie je šanca, ale poznám našťastie takú jednu fintu. Tým trikom je navariť si dovnútra toho ložiska normálne zvar a ho tým pádom stiahne dovnútra ako keby. Teraz by malo ísť krásne vyklepať von. Máme to vonku. Toto je vlastne navarené znútra. On sa to stiahne, trochu horúce, ale vlastne zároveň to bez poškodenia vyjde stadiaľto von. Tak máme veci napložené do auta. Zadná nápravnica, stabilizátor a nejaké veci v bedničke. Ideme to zaniesť na pieskovanie a potom sa budeme môcť pokračovať ďalej na ostatných veciach. Takže diery máme opieskované, sú aj nalakované, práškované teda v podstate. A idem si to vyzdvihnúť, tu je taký sklad v podstate, kde to je všetko. No jo. Diely som vyzdvihol, akože som viac než nadmieru spokojný. Ale teraz to je ešte všetko akože pobalené, ale tak akože nejaké veci si ukážeme určite aj na garáži, keď to odbalím. Ale vyzerá to dosť dobre. Na tom aute to bude fakt akože že super vyzerať. Ja som neodolal a odbalil som si už nápravnicu. Vyzerá to dosť dobre. Ja som s tým veľmi spokojný. Ako na to, že to bolo v strašnom stave. Bolo to hrdzavé, bolo to masné, odlupovala sa tam tá prášková farba. Tak na to, že to bolo v takom stave, tak je to dokonca ešte aj pekne hladké, že tá prášková farba zaliala dokonca tie nejaké malé nerovnosti a vyzerá to fakt, že super. Teraz túto nápravnicu mám už odbalenú, tu si dám trošku nabok a idem si odbaliť ešte ďalšie veci. Toto je vlastne zadné rameno, dokonca oni tam dali ešte aj nakoniec pásku, aby som to potom nemusel brúsiť tam, kde pôjde to ložisko, to je super. Nechával som tam ešte 7 bloky staré a nechával som ich tam kvôli tomu, aby som ich vedel dať vlastne von a nemusel som zase vnútro brúsiť. Ale takisto to zadné rameno vyzerá proste jak nové. Tam nevidím žiadny akože nejaké miesto, kde by som videl, že to rameno bolo staré alebo niečo podobné. Vyzerá to fakt, že super. A to spravím takto, že ja si to tu vlastne rozprestriem a na to si to budem pekne pokladať, aby sa to neoškrelo zo spodu. Čo tu máme ďalej? Ďalej tu máme polósy. Tie sa už nedajú zohnať nové na Cinquecento, tak som ich dával opieskovať a napráškovať. Takisto zase zalepené konce. Tuto to bolo úplne hrdzavé okolo tohto zabezpečovacieho krúžku, na to ide taká guma. Ale takisto akože krásne spravené. Na to, že sú to proste obyčajné polósy.
tak to vyzerá krajšie, jak z výroby. Ďalej tu máme druhé zadné rameno, to ani nebudem odbaľovať, to vyzerá rovnako. Potom tu máme teda predný stabilizátor, ten som dával do červenej, nech je to taký trošku kontrast na tej náprave. Ten bol tiež v zlom stave, z neho sa tiež odlupovali proste kusy farby a teraz to vyzerá jak nové, to je úplne že hladúčke. Až sa čudujem práve, že jak to dokázali tak krásne spraviť. A ďalej tu máme ešte predné tehlice. Tie sú zabalené spolu, dúfam, že nebudú orýpané. A nie sú zabalené spolu, je medzi nimi fólia. Ako hovorím, na to, že to je za úplne smiešnú sumu, tak chalani sa s tým vyhrali, dali si na tom záležať. By to bolo fakt na kvalitnej úrovni, dokonca aj to balenie proste. V niektorých firmách by sa na to vykašľali úplne. Nejaké tie dosadacie plochy, čo sú na strmeň a na tlmič, tak to sa všetko obrúsi, aby to bolo na poriadku tak, ako sa patrí. Ale ináč akože tiež krásna robota. Uvidíme, koľko to vydrží, ale nakoľko to vyzerá dosť slušne, tak si myslím, že keď doteraz tie pôvodné diely vydržali 30 rokov na tom aute, tak vydržia minimálne ďalších 30 s takouto práškou, farbou na vrchu, s takouto úpravou. Kvalita tých dielov je fakt, že na super úrovni, čo sa toho práškovania týka. A som veľmi rád, že som to dal robiť tej firme, ktoré som to dal robiť. Bola to táto firma. Oni nesponzorujú toto video ani nič podobné, pravdepodobne to v živote ani neuvidia, ale chcem ich odporučiť len na základe vlastne toho, že vidím, akú robotu majú. Teraz poďme ale k tej trošku horšej stránke tohto videa. Rozhodol som sa totiž to, že predám biele Cinquecento. Zažil som si s ním veľmi veľa pekných chvíľ a veľmi veľa momentov, na ktoré si určite budem ešte dlho pamätať.
Biele Cinquecento je síce v dobrých rukách, ale ja nemám daily. Ja potrebujem teraz niečo, na čom budem jazdiť, takže plán na najbližšie dni je začať sa venovať niektorému z týchto aut, čo sú tu. Áno, je tu už aj modré Cinquecento. To sa mi podarilo dostať dovnútra. Podarilo sa mi ho prvýkrát naštartovať. To budem ešte taký dobrý, že vám sem dám, ako som s ním vošiel do garáže, ale viac si ukážeme potom až v ďalších videách. Ďakujem veľmi pekne, že si video dopozeral až sem. Verím, že sa ti páčilo. Som určite vďačný za každého jedného sledovateľa, za každého jedného odoberateľa a týmto by som chcel poprosiť aj ľudí, ktorí vidia moje videá, ale nie sú prihlásení na odber, aby sa prihlásili na odber. Veľmi mi to pomôže a aj urobí radosť a ja vám teraz teda urobím radosť a sledujte, ako som dostal modré Cinquecento dovnútra do garáže, ako sa mi ho podarilo naštartovať.